Herec Braňo Deák, známy predovšetkým zo seriálov Búrlivé víno či Druhý dých, napísal knihu. Jeho debut Chute a vône života prišiel čitateľom osobne predstaviť i do Žiliny. Inšpirovalo ma to, že veľa ľudí už má takéto knižky a tak sme si povedali s takými mojimi kamarátmi, že prečo by sme to neskúsili aj my. Tak sme dali dokopy fotografie krásne, plus sme to museli samozrejme nejak ozvláštniť tú knihu, že tak sme si povedali, že bude to aj kuchárska kniha. Takže sú to moje príbehy aj z detstva, aj zo súčasnosti, z rôznych výletov, z rôznych akcií a prešpikované sú samozrejme teda týmito receptami, ktoré sú mne veľmi blízke, pretože si ich doma varievam. Poznám to jedlo každé a mám ho teda fakt vyskúšané, ochutnané. Spojenie jedla so spomienkami je podľa Braňa výborný spôsob, ako zaujať čitateľa a odovzdať mu kúsok z jeho zážitkov a postrehov. Sám herec sa však nestavia do role šéf-kuchára. Ale toto nie je klasická kuchárska kniha, ale hlavne ja sa nehrám na žiadneho kulinára. Ja som papkáč, ktorý má rád jedlo, ktorý má rád veľa jedla, dobrého jedla. Sú tam aj jedlá, ktoré poznám zo škôlky, zo školy, ktoré mi veľmi chutili, čo je zvláštne paradoxné, pretože väčšina ľudí nemá dobré skúsenosti s takýmito vývarovňami alebo teda družinami a jedálňami, ale ja som bol výnimka a mal som šťastie, že tam bola fakt dobrá strava. Okrem bežných jedál ako pizza či kura ochutnal i trošku exotiky. Výborné je vraj klokanie mäso. V európskych jedlách preferuje jednoduchosť. Napríklad talianska kuchyňa pre mňa je veľmi blízka kvôli tomu, že je tam pár surovín, ktoré sú super a jednoducho sa dajú dokopy a chutí to. Svoje obľúbené miesto v Žiline má Braňo Deák na Mariánskom námestí. Stretnúť ho tam môžete i so žilinskými hercami. Keď tu som, tak idem do jednej nemenovanej reštaurácii na námestí. Mám tu kamaráta, ktorý je môj spolužiak, veľmi dobrý kamarát zo školy z Vysokej, robí tu v divadle. Janko Dobrík sa volá, pozdravujem ho. Za ním sem občas idem, niekedy na predstavenie a takže zoberiem ma tam. Alebo sme tu aj hrali predstavenie, takže tiež som zobral svojich kolegov, tak sme sa tam boli nájsť. Ale väčšinou chodím iba tam.